My jsme květinový ceremoniál odbyli už na radnici odpoledne, takže za to se omlouvám, že teď především paní Vašáriové nepředám městskou kytici. Jsou tam vzadu a ještě jednou vás vítám. Chci poděkovat lidem, kteří mi v muzeu ukázali vlastně, co to vlastně je za kraj, kam jsem přijela. Já znám prostě střední Evropu jak svoje boty, ale tohle to jsem nevěděla. Nevěděla jsem, že tu je taková enkláva, takové nádherné město s nádherným zámkem, s kostely velikými. Je to zvláštní se ocitnout najednou ve světě, o kterém jsem nic nevěděla. Nejsem zvyklá na to, že jsem ocitnu se někde, o čem nic nevím o tom místě. Takže moc děkuji, že jste mě přece jenom vylákali. Nikdy vám to neodpustím. A jsem ráda, že jsem tady mezi vámi celý den, což teda se mi už dávno nestalo, abych někde byla celý den, kromě mé postele, ale mám takový zvláštní pocit z toho, jak jsem jela, a najednou jsem viděla ty vršky a ráno, když jsem jela, byl ještě opar. A pak najednou, jak jsem vešla do těch bývalých sudet, tak najednou ta mlha zhoustla, slunce se ztratilo a jsem si říkala, aha, to bylo to jako v pohádce, že jsem vešla do světa jiného, do světa Alice. Takže to je jedna věc. Druhá věc, já jsem si velice pečlivě připravila takovou jaksi PowerPointovou prezentaci, ale tady ty vaši muži to nedokáží otevřít. Bohužel, teda. Češtinu jsem se naučila, když mi bylo 16 a naučil a cvičil mě váš veliký básník Josef Topol. Seděl na kameni, protože nesměl pracovat normálně, že jo? Byl vyhozen, komunisti ho nenáviděli a on tak mlátil do kamene při opravě Karlova mostu a já jsem seděla na druhém kameni a četla jsem v češtině Vančuru a on na mě křičel: Magdičko, do krku tu češtinu. Vy mluvíte v krku. Všichni mluvíte v krku. Ale prosím vás, jakým jazykem chcete, abych mluvila? Vy jsou všetci Slovani a prostě hovoríte v krku a v dur tónině, to je katastrofa. A my Slováci a časť moravských, teda Moravákov, my hovoríme vpredu. A preto hovoríme v mol a preto sa nám to tak páči. S tým sa už nedá nič robiť. A v mojom veku už sa nebude meniť. Dôležité je, či máme kultúrne vzorce dostatočne spracované a zakorenené, ktoré by sme mohli ponúknuť mladej generácii. Pretože my, babky a matky, odovzdávame novým generáciám kultúrny kód, ktorý nikde inde nezískajú, len tu. A ten kultúrny kód má tú vlastnosť, že vlastne sa už ho nikdy ľudia, ktorí vyrástli v týchto kultúrnom kóde nás, už sa ho nikdy nezbavia. Nech budú žiť od Nového Zélandu po Kanadu, to je jedno.
ten kultúrny kód v nich zostáva. Čo je vlastne základom toho kultúrneho kódu? Že rozumiete, čo vám hovorí matka. To je prvé. Hej? Naučíte sa tú základnú reč, od ktorej sa potom odvíjajú potom všetky ostatné jazyky, ktoré sa za celý svoj život naučíte. Naučíte sa, ako reagovať, ako sa zasmiať, ako držať vidličku, lebo to my v Strednej Európe nevieme, a stále sme sa to nenaučili. A všetky tieto základné veci skúste, ak zle držíte vidličku, keď jete teda mäso, hej, a nedržíte vidličku ako budec, ale furt ju otáčate a potom si na to dávate tú rýžu alebo niečo a to vám tak medzi tie zuby tej vidličky kvapká a tak ďalej, takže sa musíte skloniť dobre, že nerovno hlavou do taniera. Skúste to zmeniť. To je veľmi ťažké. To je mimoriadne ťažké. Tieto veci, ktoré sa naučíte od matky a starej matky do 5-6 rokov, zostávajú s vami po celý život. Teraz ide o to, či ten kultúrny kód, ktoré my matky a staré matky odovzdávame, či je dostatočne zmodernizovaný, aby si s ním mohli poradiť nové generácie. A ja si myslím, že nie je. Nie je. Všimnite si, keď sa robia výstavy, keď sa robia divadelné predstavenia. Pre koho to je? Tieto prezentácie kultúry našej. To je pre mužov a aj ženy, hej, pokiaľ nemusia doma variť polievku pre toho muža, okolo tých 30 až 60, hej. Sú povolania, ktoré sú stále dizajnované pre mužov. A jedno z nich je diplomácia. Ja som prvá československá veľvyslankyňa, ako žena. No vlastne veľvyslankyňa je žena, Bože, čo to tam. Ak mi niečo chýbalo pri výkone mojej funkcie, v porovnaní s mojimi mužskými kolegami, bola manželka. Nemala som manželku, no, tak bohužiaľ som inak orientovaná, no. Takže nemala som manželku a môj manžel odmietol hrať úlohu manželky. Takže som si musela pomôcť sama, takže som vlastne bola v dvojjedinej. Boh, Duch Svätý a Ježišky sú v trojjedinej a ja som bola v dvojjedinej podobe. To znamená, že som musela robiť to, čo robí manželka veľvyslanca, lebo tá je vlastne taká jeho k ruke trošku taká aj slúžka, aj reprezentačná, aj všetko dohromady, hej. Ale ja som nič takého okolo seba nemala, takže bola som za Havlom, teda za Vaškom, ako sme mu hovorili, a povedala som mu, že ja proste nemôžem to zvládnuť, a ešte som mala dve malé deti vo Viedni, aby mi proste, lebo ja som mala ešte okrem toho o 20% nižší plat. Pretože tých 20% ide tomu veľvyslancovi na tú manželku. No, že ja som ho nemala. Takže vtedy urobil Vašek Havel výnimku a mohla som vlastne zaplatiť dve moje mamy, teda svokru a mamu, hej, tchýni, pokiaľ nerozumiete po slovensky už, aby mi prišli a pomohli mi. Nie s tým, že by som viedla domácnosť, tam to veľvyslanectvo vo Viedni bolo veľké, čiže tam som mala aj upratovanie, aj kuchára, aj všetko proste toto, ale potrebovala som niekoho, pretože som, to je povolanie, kde ste 7 dní v týždni, 24 hodín, tak, aby sa postaralo moje deti. Takže tam boli tie mamičky. Takže ďakujem, Vašek, vtedy si ma zachránil. Nie bezdôvodne. V momente, keď vznikol pred 104 rokmi, hej, po rozpadu monarchie a Uhorského kráľovstva,
Mimochodom, Uhorské kráľovstvo trvalo 880 rokov, keby len tak akože, že čo to bolo za štátov Uhorské kráľovstvo 880 rokov, tak vlastne my sme konečne sa zbavili žalára národov, ako sa hovorilo romanticky, a stále sme si nenašli svoje miesto. Spôsob, akým volili Česi, je pre mňa dôkazom, že stále neviete, kam by ste chceli patriť. No, my o nás Slovákov nehovorím, lebo my nikdy sme nevedeli, kam patríme a ani nikdy nebudeme vedieť, ale dívame sa na vás ako na tých, ktorí by mali byť múdrejší. Môžeme byť takí akože ironickí, hej, a hovoriť si, tí Češi sú takí sprostí ako my. Ale nemyslím si, že to má nejaký impact do budúcnosti. Hej. A my stále si myslíme o sebe, že my za nič nemôžeme. Že my nemienime niesť žiadnu zodpovednosť za to, čo sa deje v Európe. Hoci tu, v strednej Európe, ak počítame aj Nemecko do strednej Európe, čo teda by sme mali, hej, tu vznikli 2 svetové vojny. Tu z 10 Židov prežili len 2. V Nemecku 7. My sme tí, ktorých západniari si povedali v Mníchove, Ježišmária, čo s nimi, nech si ich zoberie Hitler. A potom na Jalte, a nech si ich zoberie Stalin, aj tak furt nevedia, kam patria, čo majú robiť. My stále hovoríme, ale my sme boli obeťou toho. Kedy konečne si povieme, že my sme tiež zodpovední za to. Že my sme sa tiež jednoducho sklonili, povedali sme si, my sme tou obeťou, my za nič nemôžeme, my sme mali. Jak to teraz hovorí Babiš, že ste mali? Vy? Čo by sme mali povedať my? Dáni, Fíni, Nóri. Takže uvedomme si, že my musíme zásadne zmeniť našu národnú rozprávku. Naši národní pohádky. To proste takto sa ďalej nedostaneme. Pokiaľ budeme stále tvrdiť, že na nás nezáleží a že tí druhí majú všetko vyriešiť za nás. A my len si budeme prikrádať, hej, aby sme sa, len ja sa budem mať dobre a tí ostatní nech sa majú zle. Jánošík, ktorý ale vždy položí život za svoj národ ako mladý, ale matka ho vždy znovu zrodí. Pretože Slovensko je feminínna zem. Tatra, Matra, Fatra, hej, proste to všetko sú ženy. A my tie skaly považujeme za nejaké zázračné dedičstvo, ktoré tam máme. Myslím si, že tým skalám je to úplne jedno, že sme tam, ale my to tak ako vnímame, že tie hory sú to naše, jenom len pre nás. A matka je večná. To je tá matora, ktorá neustále rodí toho Jánošíka a on vždy umrie za ten národ. A znovu, toto je slovenský mesianizmus. Polský mesianizmus je úplne jasný. Ježiš Kristus, skutočný Mesiáš. Áno, teda ten, ktorého máme v Biblii. A končí to natoľko v tom polskom nacionalizme, že skupina poslancov polského parlamentu pred pár rokmi prišla s nápadom, celkom vážnym, aj to mali spísané, videla som to, že vlastne Poľská republika by už nemusela byť republika, ale mohla by byť znovu monarchiou, hej, a mohla by mať kráľa. A keď sa niekto spýtal, no dobré, a kto bude kráľom,
A oni povedali Ježiš Kristus. A predstavte si, že túto univerzálnu vieru kresťanskú, teda to učenie Ježiša Krista, ktoré je univerzálne pre každého človeka, pre každý národ, pre každú krajinu, si chceli jednoducho Poliaci si povedali, a my si to teraz sprivatizujeme. Ja viem, že mnohí v našom majetku, že si to sprivatizujú, ale zase Ježiša Krista, nie je to už trošku veľa. Maďari majú, tí sú jasní, tiež. Oni nemajú a nečakajú žiadneho Mesiáša. Oni oslavujú zásadne svoje prehry. Hej. Aj teraz budú pripravovať, to budete vidieť, výročie bitky pri Moháči, kde prehrali strašne. Hej. Ale urobia z toho obrovskú slávnosť. Pozrite sa, ako sme prehrali. Ja skutočne tomu nerozumiem, ale toto sú Maďari. Nie len preto, že nehovoríte po maďarsky, ale aj preto, že naozaj nikto nemôže rozumieť. A keďže nikto nerozumie, prehrali 2 svetové vojny. Hej, Maďari. Pretože než došlo, aj Česi 8. mája, teda 8. kvietna, v 1145 urobili revolúciu, nie proti Nemcom. Sice posledný deň, ale predsa. Hej. Poliaci vám to nikdy neodpustia, pretože oni to urobili o 3/4 roka skôr a nechali si zničiť celú Varšavu na 92%. A Praha zostala. Nikdy vám to neodpustia. Ale Maďari proste, ani toho 8. kvietna nestačili. Išli proste s tým Hitlerom do posledného horkého konca. A jediný, okrem teda tých svojich prehier, čo oni milujú tie svoje prehry, majú jediný mesianistický pocit, a to je, že musia mať svoj štát, ktorý bude ovládať všetkých. Ako voľakedy. Hej? Maďar kirajšák. To je proste to, čo je pre nich tá meta. Nikdy sa k nej už nedostanú, ale je to pre nich tá meta, ktorú majú. Preto ide Orbán s Putinom, pretože Putin mu slúbil, že keď prestane Ukrajina existovať, môže Orbánové vojsko obsadiť Zakarpatskú Ukrajinu, ktorá bola kedy patrila Československu. Hej? No a potom sú Rakúšania. No, môžu mať Rakúšania nejaký nacionalizmus, ktorý je jasným prekurzorom, aby ste boli mesianistickí. No nie, pretože Rakúsko je zbytkový štát. Niečo, čo zostalo po rozpade monarchie. Oni tak zostali. Ani nevedeli do toho 56. roku, kým Tony Seiler nevyhral 3 zlaté v Kitzbüheli, hej, počas olympijských zimných hier, tak ani nevedeli, že ako majú hymnu alebo vlajku. To bolo prvýkrát v tom 56. keď si uvedomili, že aha, toto je naša hymna. A toto je naša vlajka, ktorú naoktrojovali samozrejme Sovieti po 55. roku. Takže, ale keď nemáte národ, tak nemôžete mať ani nacionalizmus. A keď nemáte ten pocit, že teda vy ste niečo, tak nemôžete mať ani taký mesianizmus. Oni sú trochu podobní tým Maďarom. To znamená, keď si všimnete, neviem, čítali ste knihu pána Musila, Kakánia? A je, nie? Prosím? Áno, teda muž bez vlastnosti sa u nás uvedlo. A je to o Kakánii, čiže o Rakúsku. A ak si myslíte, že Kakánia znamená to, čo si myslíte a čo smrdí, áno, to je to. A v tom pokračujú aj ďalší spisovatelia, Elfriede Jelinek a tak ďalej a tak ďalej.
nikto nevie, čo s tým Rakúskom. Takže povedali, že máte byť neutrálni, čo znamená, že sú tam všetky tajné služby, všetky teroristické centrá, všetko čo môže byť hrozné, tak tam je. Ale my prídeme do Viedne a vidíme biele koníky, na vrškoch, na zelenej tráve sa pasú modré kravy. A úžasné, hovoríme si, aj to Rakúsko je úžasné. A pritom pre diplomata je to jedna z najnebezpečnejších zemí vôbec. No a potom sú Česi. Moji milovaní Česi, ktorí zabudli, že boli veľkí, že môj milovaný Přemysl Otakar II. Hej, pretože to je to obdobie. Přemysl Otakar II. A ja sa pamätám, ako mi 16-ročnému dievčaťu pán režisér vláčil, chodil každý večer skontrolovať, že či už som v posteli. A rozprával mi také rozprávky o tom období tých Přemyslovcov v podstate, takže ja som veľmi podkútá, čo sa tohto týka, aspoň teda, čo si to teraz ako stará striga pamätám. Ale že to vám Poliaci nikdy neodpustí. Nikdy vám neodpustia, že ten Přemysl Otakar II. Porazil toho Meška. Jak ste si to dovolili? A pritom obdivujú ten váš humor. Vy ste nás naučili váš humor, hej? Takže my Slováci už rozumieme. Maďari nie, ale my Slováci rozumieme ten váš humor a milujeme ho, ale Poliaci to milujú, ale nedokážu vás napodobniť. Hej? Lebo oni by sa nikdy nesmiali zo seba. Vy vždy. Hej? A ja vám ďakujem, že ste nás to naučili, lebo to je jedna z mála kultúrnych zážitkov, ktoré ste nám darovali. Když byl volen v televizi největší Čech, tak to vyhrál Jára Cimrmana, museli ho vyškrtnout. Pak to vyhrál teda Karel IV., což byl Lucemburčan a několik Čech, jenom po mamince Čech. Takže a teď jsme si zvolili Polojaponce a prostě Slováka, tak jako jestli mi to můžete vysvětlit z té perspektivy, jak to bylo z střední Evropy. Ale tak mne by to nevadilo, aj Japonec, Korejec, alebo čo chcete. Mne tie všetké oči nevadia. Ja tých ľudí považujem za normálnych ľudí tiež. Horšie je, čo hovoria. Ja neviem, či to je podmienené tými šikmými očami, ale predpokladám, že nie. Ale prepáčte, vy ste si ho vychovali. Vy ste si ho vychovali. Prevezmite za to zodpovednosť. To je to. Ako to, že na Slovensku sa mi stalo, že pár rokov ja som sa pričinila o to, že v Ružomberku, neviem, či viete, kde je Ružomberok. Viete, kde? No, chvála Pánu Bohu. Ja som z Ružomberka. Takže viem. Takže viete, dobre. Také mesto veľmi dôležité pre slovenský príbeh, hej. Máme tam prázdnu truhlu Andreja Hlinku, čo bol kňaz, ktorý vlastne patril k katolíckej cirkvi, ale nikdy sa nedostal do skupiny Belvedere. A my sme strávili hodiny, pretože on išiel od zákazu k zákazu, hej, za komunistov. Sa hodiny sme strávili debatami o tom, čo Vasil Biľak zase povedal. Viete, kto bol Vasil Biľak? Pre tých, ktorí nevedia, to bol krajčír. Hej. Nepúšťať na saka? Áno, jeho japonské meno bolo Nenasaka.
ktorý vlastne urobil ten pozývací, bol jedným zo signatárov pozývacieho listu armád Varšavskej zmluvy, hej, v 68. A potom si vytvoril dokonca svoju malú armádu a všetci sa ho báli. Hovorila mi jeho dcéra, teda Štrougalová dcéra, že sa jej otec sťažoval, že on by aj chcel nejakú reformu toho hospodárstva presadiť a tak ďalej. A keď začal hovoriť o reforme, tak Biľak vyťahol aktovku a položil na stôl. Chápete ten symbol? Tam mal na nich všetkých. Hej? Hej? By mohol vydierať. Takže stal sa najsilnejším človekom, ktorého sa aj Husák bál. Husák bol prezident. Áno? Husák bol prezident a keď chcel Husák hovoriť so svojimi priateľmi, ja to viem od tých priateľov priamo, tak išli do kúpeľne na Pražskom hrade, pustil vodu do vane a tam sa rozprávali, aby ich nepočuli, aby ich neodpočúvali. Takže každý sa bál toho byť. A my sme s mojím mužom hodiny tomu, stratili sme čas. Mohli sme hovoriť o francúzskej poézii, alebo ja neviem, o Timrave, najlepšej slovenskej spisovateľke, alebo mohli sme hovoriť, že čo naše deti a čo my, alebo sme mohli nejaké milé chvíľky mať miesto toho, aby sme hovorili o Biľakovi. Keď budete stále hovoriť o tom, že a čo povedal teraz Babiš, a čo povedal Okamura, a čo povedal Turek, a čo povedal Macika, a čo povedal tento, a čo povedal... To je zbytočné. To sú zabudnutelní ľudkovia, ktorí keď nebudú mať moc, budú tak ako ten Biľak. Lebo keď Biľak stratil moc, tak chodil po meste a nikto sa ho nebál. Viete, čo to bolo pre neho? Zrazu sa ho nikto nebál po 90. roku. To sú zabudnutelní ľudkovia, ktorí sú hrozbou len pokiaľ majú tú funkciu. Nič viac. Nezaoberajte sa tým, to je moja rada. A toto proste ideme aj na Slovensku. My máme teda naozaj jednu z najsprostejších žien, je mi to ľúto, že žena, najsprostejších žien, ktorá je ministerkou kultúry. A skutočne najsprostejšia. Ja som tak sprostú ženu už dávno nestretla. A nemá zmysel sa tým zaoberať. Áno, sú ľudia, novinári, poslanci, nech sa tým zaoberajú a to stačí si pozrieť raz za 2-3 dní, že čo vlastne, kam to speje a tak ďalej. Ale vy musíte mať program. Vy musíte mať program. Ak ja niečo kritizujem na Slovensku a katolícku cirkev, teda moju cirkev, tí sú ticho. Na Slovensku vlastne už dnes normálne nikto nehovorí. Všetci si len nadávajú. A čo robia naša hierarchia katolícka? Zaoberá sa, že či budeme mať 2 pohlavia, ako keby sme ich mali viacej. Proste zbytočné. A to je veľmi nebezpečné, lebo ako som povedala, tí Slováci obchodujú s tým Bohom, ale ešte zatiaľ aspoň obchodujú. Ale čo to vyplní? Putinová propaganda? V hlavách tých tetiek, ktoré tam sedia na tých eventoch, ktoré im robí Fico a potom im dá tú rúžu a oni hovoria, milujem vás. Ona byla opravdu velmi dobře připravená a byla už tehdy se měl stát vlastně kancléřem, dnešní kancléř Merz. Jo? Nicméně ona dostala přednost, protože pocházela z východního Německa a Německo se sjednotilo, takže prostě byl to i takový jako krok jako
zjednocení Německa a tak dále. Já si vážím například pro jednu věc, o které se nemluví. I když se zdálo, že se Schröder, víte, kdo byl Schröder, kancléř, mohl stát ne Schröder, dnešní německý prezident by se mohl stát kancléřem, protože to byl člověk Schrödera. Jo. A celý ten cirkus s Rusama a tohle to všechno, které měl Schröder za sebou, protože ho platili Rusové, tak to bylo velmi nebezpečné, tak ona najednou vystoupila a řekla, tohle bude německý prezident. A tím ho vlastně odstavila. Jo? Takže je i v těch posunech politických, které udělala Angela Merkel, jsou některé jako dobré momenty. Nicméně představa, že kancléř řídí Německo, tak jako u nás předseda vlády, je směšná. Německo je federální stát, který má prostě, kolik je tam těch landů? 19 nebo kolik? Prosím? 16 landů, které mají svoje vlády. Ta federální vláda je vlastně jenom pro ty federální věci. Ostatní si ty landy prostě dělají. A kromě toho, nejsilnější sílou německé politiky jsou ty manažeři těch velkých podniků a automobilek a tak dále. Nemůžete jít proti nim. To nejde. To nejde, protože vás vyšachují. Takže rozumím, že nakonec se musela podřídit, aby vznikl prostě Nord Stream. Jo? Pamatuji si, my jsme dělali v Bratislavě takovou konferenci ve společnosti, kterou jsem já kdysi založila a vedla Slovenská společnost pro zahraničnou politiku. Aha, hovorím po česky. A máme každý rok máme takovou energetickou, zahraničnou politickou energetickou konferenci a přišli Němci a presviečali nás, že Nord Stream, teda tá rúra plinárenská popod Baltické more ako komunikačný kanál priamy ponad naše hlavy v strednej Európe medzi Ruskom a Německom. Hej. Že to je len taký biznisový projekt a to nie, ale my sme vedeli, že nie. To bolo dohovor Němcov s Rusmi ponad naše hlavy. My sme to vnímali, my, odborníci na zahraničnú politiku tu v strednej Európe, ale všetci Poliaci, proste Česi, Slováci, sme to vnímali ako veľmi nebezpečný projekt. A varovali sme predtým. Ja som sa vtedy pohádala aj v Bundestagu, teda v federálnom parlamente nemeckom. Dokonca som prestala hovoriť po anglicky a začala som hovoriť po nemecky. Všetci sa zdesili. Pretože ja som hovorila, vy si myslíte, že sme takí sprostí? My to predsa vidíme. My vieme, čo robíte. A oni hovorili, nein, das ist der Handel durch Wandel. Handel durch Wandel. Ak niekto hovorí po nemecky, áno, to znamená obchod, teda výměný obchod. Cez vlastne dohovor, že výmenu obchodu, výmenný obchod, hej? Ale nemyslím si, a v tomto by som obhajovala Angelu, že ona mohla určitým silným ľuďom, ktorí stáli za týmto projektom, mohla niečo urobiť. Obviňujem ju, že podľahla tej hysterii antiatomovej. Hej? To znamená, nechala zavrieť všetky atomové elektrárne v Nemecku. Úplne nezmyselne. Ja samozrejme som 3 roky prežila všetkých možných atakov a vajec a paradajov, ktoré na mňa leteli a ja neviem čo všetkého.
obviňovania zo smrti celého Rakúska v tých 90. začiatkom 90. rokov, keď Rakúšania začali ten obrovský tlak proti našim atomovým elektrárňam. To bola katastrofa. Ja som dávala interviu pre rakúsku televíziu a viete ako? Že som neustále toto robila. Stále. Viete prečo? Lebo oni tak zostrihali moju výpoveď, že bola niečo úplne iného, než som povedala. Rakúska televízia ORF. A tým, že ja som vlastne stále si takto pred tvárom robila, tak oni to nemohli strihnúť. Hej? To bolo... Proste... som musela takýmto spôsobom robiť. Potom ma zavolal kancelár rakúsky Vranický, aby som, že on mi povie, že ako budeme, že ako máme tie naše šrot v nukleárne, teda atomové elektrárne zatvoriť. A ja som sa spýtala, prepáčte, ale veď vy dostávate v zime prúd z tých našich atomových elektrární. Nie. My dostávame prúd iný. Ja som hovorila, aký? Čo má mašličky červené? Ten náš atomový? Bože môj. Ja som ho, pol roka so mnou kancelár nehovoril, pretože som ho úplne... Ja som hovorila, a čo nám budete posielať? V baterkách? Prúd? Alebo čo to budete posielať? Takže ja jej toto jej vyčítam, že ona proste podľahla a dnes vlastne aj Merz už povedal, že to bola... Merz to povedal? Jo. Hej, Merz to povedal, že to bola kardinálna chyba. Kto mňa to naučil? Estebáci. Já za to vděčím estebáku. Víte, kdy mě vyslýchali poprvé? Když mi bylo 7. Přišli do školy, vyvedli mě z třídy, posadili mě v ředitelně na stůl. Já si nepamatuji všechny ty otázky. Nicméně, moji rodiče od 4-5 let mě připravili, protože to byly začátek 50. let. Já jsem stará paní, že? A to bylo strašně nebezpečné. Můj otec nebyl v komunistické straně a byl obávaným a milovaným profesorem na škole. To znamená, že my jsme byli, s mojí sestrou, my jsme byli trénované, co můžeme říct, co nesmíme říct. Já si pamatuju jenom 2 otázky. Měli takové ty kožené kabáty, takové dlouhé a baretky, protože tehdy se klobouky nesměly nosit, to byl úžasný přežitek, jo. Takže položili mi prvú otázku, ako sa povie po slovensky 2 stoličky alebo 2 stoličky. Pretože tým skúšali, že či sa u nás doma hovorí po nemecky. Hej? Lebo keď máte v nemčine, to je jedno, takže hlavne teda tých 2 Stúle, áno, takže či hovoríte 2 stoličky alebo 2 stoličky. Ja samozrejme, dcéra profesora slovenskej literatúry to vedela, že 2 stoličky. A druhú otázku, ktorú si pamätám, kde má otec skryté knihy. A ja som vedela, mne ich otec, keď som mala 5 rokov, ukázal, boli zabalené v takom koberci starom pod uhlím, hej, pod briketami, ktorými sme kúrili. A vedela som, že to nikomu nesmiem povedať. A vtedy naproti týmto 2 veľmi nepríjemným chlapom som predviedla jeden z najlepších hereckých výkonov. Proste som povedala, aké knihy, a v akom čo, kde, aké. Proste jasne som. A pustili ma teda. Samozrejme, ja som mala 7 rokov, nemohli mi nič urobiť, ale potom prišli k nám domov, pretože otec bol profesorom literatúry, mali sme, ja neviem, 5 alebo 6 tisíc kníh aj doma. Otvorili tie knižnice veľké a ako to dieťa si pamätám, že tak vsunul ruku a tie knihy leteli na zem. Ten zvuk si pamätám, tých padajúcich kníh a potom našli na jednej proste, na dverách tej knižnici pripnutú krásnu takú malú
v reprodukciu Mony Lízy. A oni tvrdili, že to je panenka Mária, a že čo má tam panenka Mária, aby zobrali otca, aby sme nevedeli, kedy sa vráti. Takže, viete, ja mám od detstva veľký tréning. Mňa tak ľahko potom ma zbili štebáci, už som bola herečka, vedia byť, pretože som nechcela podpísať. Nechcela som podpísať a zobrať. Vtedy ma naposledy, ešte som mala pas, naposledy pustili, to bol 72. rok, naposledy ma pustili do Veľkej Británie na filmový festival. Potom už ma nepustili, a už som nemala pas, nemala som nič.